Aj 14. septembra sme pripravili krátke správy. Vitajte. V Tirane sa dnes konalo stretnutie nemeckej kancelárky Angely Merkelovej s lídrami Západného Balkánu, na ktorom sa zúčastnila aj premiérka srbská Ana Brnabičová. Merkelová povedala, že pôvodne chcela navštíviť každú krajinu Západného Balkánu, ale nakoniec to nebolo možné. Preto lídrom poďakovala, že prišli do Tirany. Venovali sa najmä témam vstupu do únie, pretože Európska únia má veľký geostrategický záujem, aby sa všetky krajiny Západného Balkánu stali jej členskými krajinami. Srbské zdravotníctvo je od dnes bohatšie o 26 špecializovaných vozidiel na prepravu vakcín a medicínskeho personálu. Tieto vozidlá majú špeciálne mrazničky, v ktorých sa očkovacie látky môžu transportovať aj do najvzdialenejších častí Srbska. Ide o donáciu Európskej únie v hodnote viac ako 500 000 eur a vozidlá sú určené pre 24 zdravotníckych inštitúcií v našej krajine. Túto donáciu dnes symbolicky odovzdaním kľúčov ministerke pre európsku integráciu Jadranke Joksimovičovej a ministrovi zdravotníctva Zlatiborovi Lončarovi doručil šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Emmanuel Joffre. Pohľad na stránku COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 27 927 ľudí, z nich 7 723 malo pozitívne výsledky. Momentálne je v celej krajine hospitalizovaných 3 211 pacientov, z nich 156 je napojených na respirátory a bohužiaľ 26 pacientov s diagnózou koronavírus za posledný deň zomrelo. Čo sa týka Starej Pazovy, podľa údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica, za posledný deň bolo v našej obci zaregistrovaných 39 nových prípadov nakazenia koronavírusom a momentálne je v celej obci 284 aktívnych pacientov. Do Srbska dnes prišli nové dávky substancie na výrobu vakcíny Sputnik V v inštitúte Torlak v Belehrade. Lietadlo s týmto nákladom pristálo na letisku Nikola Tesla dnes okolo 14. hodiny a na preberanie zásielky osobne dozrel minister inovácie a technologického rozvoja Nenad Popovič. Ide o 600 litrov substancie, z ktorej sa môže vyrobiť okolo 1 000 000 dávok vakcín. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku na návrh Výboru pre vzdelávanie a v súlade s plánom a programom práce Výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady na rok 2021 vypisuje výzvu na udelenie stredoškolských štipendií, teda finančnej podpory žiakom stredných škôl s vyučovacím jazykom slovenským v Srbsku. Podmienky na udelenie finančnej podpory sú nasledovné. Žiadateľ musí byť žiakom 2., 3. alebo 4. ročníka strednej školy, musí byť príslušníkom slovenskej národnosti, musí navštevovať triedu s vyučovacím jazykom slovenským, priemerný prospech najmenej 4,50. Prihlášky sú zverejnené na webovej stránke Národnostnej rady www.rada.org.rs a záujemcovia tam nájdu aj podrobné informácie a kontakty. Súbeh je otvorený od 15. do 23. septembra. Dávame vám do pozornosti kultúrne programy v Starej Pazove v najbližšom čase. V dňoch 16., 17., 18. a 19. september sa bude v kine v Starej Pazove premietať film Toma. Ide o zaujímavý príbeh legendárneho speváka Toma Zdravkoviča, ktorý bude mať v Belehrade premiéru zajtra. V Starej Pazove sa tento film teda vysiela od 16. do 19. septembra každý deň o 17. a 20. hodine. Film trvá 2,5 hodiny a vstupné je 350 dinárov. Zároveň vás pozývame na otvorenie výstavy obrazov somborského umelca, ktorý žije v Belehrade, Miraša Vuksanoviča. Výstava bude v Starej Pazove v galérii Mira Brdka a otvára sa zajtra o 19. hodine. Ešte zaujímavosť, od 12. septembra je na návšteve Slovenska pápež František. Prvýkrát ho na Slovensko pred 8 rokmi pozval vtedajší prezident Ivan Gašparovič, avšak pápež poctil svojou návštevou Slovenskú republiku až teraz. Na letisku ho privítala aj terajšia prezidentka Slovenska Zuzana Čaputová. Včera mal pápež pestrý program v Bratislave, kde sa okrem iných stretol aj s predstaviteľmi vrcholovej politiky. Dnes pobudol v Košiciach a Prešove a zajtra má naplánovanú svetu omšu v Šaštíne. Do Ríma sa z Bratislavy vracia zajtra po obede.
Staropazovské volejbalistky odštartujú novú sezónu vo štvrtok odchodom na Balkánsky pohár do Turecka a prvý zápas odohrajú v piatok proti súperkám z klubu Arise z Grécka. Potom ich čaká zápas aj s klubom Skopje z Macedónska. Prvý tréner jednoty Jovo Cákovič počas Balkánskeho pohára bude pracovne v Mexiku, preto pomocný tréner Strachyňa Kuburovič prevzal na seba úlohu hlavného trénera. Balkánsky pohár trvá od 17. do 19. septembra. Po tomto pohári čaká naše volejbalistky Superliga Srbska, ktorá začne o 2 týždne. Andela Raukovičová, karatistka z klubu Mladosť z Novej Pazovy, predstavovala svoju základnú školu Rastko Nemanič Svätý Sáva na školských majstrovstvách sveta karatistov mladších ako 15 rokov, ktoré sa konalo v Pančeve. V kategórii boj dievčat od 14 do 15 rokov a do 54 kg získala prvé miesto. V stredu podobne ako dnes sucho, jasno, slnečno, teploty sa budú pohybovať od minimálnych 20 po maximálnych 32 stupňov, takže bude veľmi príjemné septembrové počasie, slabý vietor pocítime z východu. A ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine dnes oslavuje Drahotín, zajtra Duchoslav a Jolana. Na dnes to už bola posledná informácia po slovensky. Majte sa pekne.